V Dome umenia vládla vo štvrtok 4. septembra slávnostná atmosféra. Oslavovali sa tu hneď dve významné jubileá. Radošinské naivné divadlo oslavovalo minulý rok 50 rokov existencie na scéne slovenskej a aj českej, sa dá povedať. To je jeden dôvod. A druhý dôvod, ktorý je nemalý, respektíve nie menší ako ten prvý, a to je neuveriteľné okrúhle výročie principála, autora umeleckých diel, alebo teda autora diel všetkých vlastne diel Radošinského naivného divadla, principála divadla, režiséra, človeka, bez ktorého vlastne Radošinské naivné divadlo by nejestvovalo, a tým je pán Stanislav Štepka. 50-ku Radošinského naivného divadla si návštevníci Domu umenia mohli pripomenúť aj výstavou s názvom Cesta človečinou. Tá dokumentuje 50 divadelných sezón, počas ktorých herci odohrali tisíce repríz. Tie si pozreli približne 3 milióny divákov. Sme sa snažili porozprávať taký príbeh Radošinského naivného divadla, jeho cestu človeku, to, ako sa vyvíjali osudy toho súboru, kto tam prišiel, ako keby vyrozprávať život toho divadelného súboru. Na budúci rok budeme mať aj 9000 reprízu Radošinského naivného divadla. Ja som tých 9000 odohral, čo je na mňa aj vidieť samozrejme, ale čo je najdôležitejšie, že málo ktoré bolo nevypredané. By som povedal, že na 99% všetky tie predstavenia boli vypredané, z čoho mám asi najväčšiu radosť. 10 rokov, 10 slov, to je záver našich prác. Dovidenia, svetou strohou, dáš mi... Súčasťou štvrtkovej vernisáže bola aj autogramiáda publikácie Divadelného ústavu s názvom Stanislav Štepka, predpovede na zajtra, dve správy o mojom 20. storočí s predpovedou na zajtra. Možnosť zagratulovať Stanislavovi Štepkovi osobne si nenechalo ujsť množstvo jeho obdivovateľov či priateľov. Ja si ho veľmi vážim, to je môj spolužiak. Áno, tu sme chodili do 11. A sme maturovali. Tak si ho vážim veľmi a skutočne som veľmi prekvapená, že človeku sa to ani nezdalo, že koľko všetko napísal, absolvoval, zahral, zorganizoval. Je to úžasný chlapec. Nakoľko ja žijem v Kanade, tak som to privítala a chcem sa mu poďakovať, že pred niekoľkými rokmi prišiel k nám do Kanady a ja som videla jeho predstavenie, tak sa mu chcem osobne poďakovať, že mala som tú príležitosť ho vidieť a vychutnať čas, ktorý nám venoval u nás v Otave, a bolo to veľmi krásne. Ja veľmi rada chodím na Radošinské naivné divadlo, pretože aj v časoch minulých nepriamou rečou alebo scénkami naznačili veci, ktoré sa nemohli hovoriť nahlas, a vždy boli aj aktuálni s dobou. Takisto aj v nových časoch, kedy tiež nie všetko je 100%. Po slávnostnej vernisáži sa herci Radošinského naivného divadla predviedli v hre Z čista jasna, no už onedlho sa budú Radošinci pripravovať na premiéru. Čakajú nás také príjemné udalosti, ako je premiéra novej hry Sláva, o trpkosti svetskej slávy, alebo o ceste za svetskou slávou. Teraz pripravujeme, no a na budúci rok by sme mali premiérovať novú hru, ktorá zase má názov Zmiešaná štvorhra. To je taký pohľad do súčasnosti na Slovensku. Stanislav Štepka je autorom desiatok hier. Čo inému preto zaželať k významnému jubileu ako veľa zdravia a invencie. Ja som mu tam dal aj komplimentku, to je kartička, kde je uvedené moje meno. Aj so štvorlístkom, a napísal som mu veľa šťastia. Pretože aj to som pri hovore hovoril, že prajem mu ešte veľa šťastia v tom, aby našiel takých ľudí skvelých, ktorí ho dokážu motivovať, ale aj zahrať to, čo on napíše. Taktiež ešte dve perá boli o tom, že jedno patrí práve k tvorbe, ktorú on bežne robí pre svoje divadlo a tie príbehy, ktoré píše, ale aj to druhé malo byť výzvou na to, aby možno už aj autobiografické dielo napísal, čo som mu povedal, takže uvidíme, že ako, na akú pôdu padne tento darček. Aby bol zdravý, aby bol šťastný,
aby mal pohodu medzi svojimi najbližšími, lebo keď toto všetko on bude mať, tak ten jeho obrovský talent a ten ľudský rozmer sa pretaví práve do tých inscenácií, ktoré my diváci tak radi a s vďakou príjmame. Veľa invencií. Stanislav Štepka je na svoje pomery a pôsobenie, kde začínal, je taký insitný génius. Tak nech sa mu darí a nech napíše tie zaujímavé pamäti, o ktorých hovoril, a nech sa darí aj Radošinskému naivnému divadlu. Samozrejme, že veľa zdravia v prvom rade, veľa lásky okolo seba, aby mal len ľudí, ktorí mu prajú, lebo tu som si prečítala aj neprajníkov na týchto jeho pri tých jeho fotografiách, takže skutočne mu prajem len veľa, veľa lásky, veľa, veľa zdravia, aby mu to ešte dobre písalo a tú ceruzku, lebo to pero, čo teraz dostal od toho pána primátora, aby využila, vypísal ho celkom do konca. Výstavu mapujúcu 50 rokov fungovania Radošinského naivného divadla si v priestoroch Domu umenia môžete pozrieť až do konca septembra. Pre televíziu Karpaty Eva Berecová.